Áno, áno, tu mám zrovna otázku. Aké mená majú pripravené pre bábätka? Je to otázka pre oboch. No, a toto ma celkom zaujíma. Čo, chalani? Môžete to už prezradiť? No, prezrádzať. Čo? Prezradíme? Emka. Emka mala prezradiť. Pôjdem už. Ako sa bude volať? Mária. Jej. Mária Kandráčová po babičke? Babka je Monika. Aha, ale M tam je, no tak prečo? Takmer to isté, no. Hej, a stále som mal zafixované, že je Mária. A Števo, nezašívaj sa, prosím ťa. Povedz mi, prosím. Na tú idylku sa pozerám u Ondreja, na tú úžasnú rodinku, na tie decká, lebo vieš, ako sa teraz hovorí v tejto situácii, s tými deckami, že ako si dieťa vychová s takým dieťatom si doma a vidím, že Ondrej sa teší normálne teraz. To je úplne úžasné. Lebo vraj teda, že ešte ak budú dlho zatvorené školy, tak tú vakcínu vymyslia skôr rodičia ako vedci. Vidíš, akým oblúkom sa krásne dostal, vidím, z toho výborné, mena, na ktorej si Števo teda asi počkáme. Nebudeme ho takto...